Ideme si zahrať Don't Wake the Kitty. Za keď bude nejaké Legendary za minútu. OK, to by sme mohli zvládnuť. Lebo ja mám takú OP basku vlastne, môžem vám ju ukázať. Jakože mám jedno poschodie, pretože sa mi to nedá oné. Vidíte, toto vydeláva dosť veľa, toto je secretka, ďalšia secretka, toto vydeláva veľa. Prečo vydeláva? Lebo som si ho upgradela. Toto je tiež secretka, aj toto je secretka, toto je také, také. To je secretka, takže ja tam mám skoro všetko secretky. Ukážem vám tajný, akože, keby ste si tu chceli zahrať chvíľku, volá sa to, že Don't Wake the Kitty, takže doporučujem, je to zábavná hra. Tak keby ste chceli si zahrať chvíľku, tak kamo asi najlepší ukryje, že v jeho hlave. Lebo aha, tu nemáte one, pôjdete takto dole. Ale keď zaspí, lebo to sa ináč Legendary, kamo, why now, prečo teraz? No way, ja to musím mať do prčic. Hej, kamo. Áno, odhoď ma. Ale nie, to je dosť riskantné, lebo keď ťa odhodí preč z mapy, tak akoby to sa už potom nedá zafixovať. Come on, naval. Okay, to je jedno. Mám veľa sekretiek. Čiže proste takto pôjdete. Ja neviem prečo, on tu má proste takýto priechod. Potom sa v ňom môžete schovávať. Ale potom akože je dosť nebezpečné, keď ste napríklad že na nejakom z tých gardov a vlastne oni sa postavia, no tak to spraví niečo takéto. A keď vás odhodia z mapy, tak väčšinou akože to není moc dobré. Ja väčšinou dávam takýmto malým, čo sa práve napojili, tak im dávam také tie najväčšie secretky. Jakože také dobré, čo udelávajú veľa, aby mohli nejako začať, lebo vy máte vlastne úplne na začiatku takého bolského neviem, či to je pomporinko, buď takýto, alebo takýto, neviem. Idú po mne. Som nič nespravila. Vlastne, toto je mega veľká secretka. Lebo kamo, keď chceš vedieť, koľko vydeláva, tak ty sa môže, to ide nad basku až. A mám dvoch takých. Mám veľa týchto Christmas pompo. Lebo tí vydelávajú veľa, takže to boli úplne moje najznámejšie topky. Takto. Ale keď máš to mini plášť, tak vlastne ja som zabudla, že ja na tomto kanále rozprávam po slovensky. Teda mám rozprávať po anglicky, ale je to po slovensky. Legendary Black Meow. Kde je Black Meow Kitty? No way! Dobre, tak toto bude v slovenčine, lebo akoby kradnutie ďalšieho Legendary tak to chcete vidieť proste. Kamo. Prečo to znova nemá toho Saturna nad tým? OK, ideme si to niekam položiť, vlastne jedného pumpulinka predáme. Tak to mám dvoch v tomto rade, takže sa nemohol. Wait, dobre. Najprv som si z neho mala vybrať prachu. Ty kráso, tu na to svieti. Vlastne aj tohto si upgradením, lebo oni pôvodne vydelávajú
168 a keď si ho raz upgradenete, tak už 252, takže ja si ho musím upgradenúť. Takže tak. Ináč, ja by som niekomu mohla dať nejakého upgradenutého, poriadne upgradenutého. To som upgradela až moc. Koľko mám teraz, kamo, mami? Ne, kamo, mám hrozne málo. Ale kamo, hrozne dobre som si ho upgradela. Vlastne ono tohto pumporinka si nemôžem predať, lebo on mi vydeláva najviac, aj keď to vôbec nie je secretka. Ja neviem, prečo som to spravila. By the way, 3-krát som si zmenila onen názov kanála, ale toto už by som si mala nechať. Čo keby som z úplného noobského tu na... Keď ja som vždycky chcela pomporinka, viete, toho oranžového tohto, ja ho práve ukradnúť. Legendary Kitty, ja aj to Legendary Kitty, to vydeláva hrozne málo. A ja... I'm sane. Bo ono to je tu na, ale ono to vydeláva, že 168, tá Legendary Kitty. Takže akoby to je pekne na prd. Bo ja som vždycky chcela tohto Pomdoga. Som chcela vždycky, lenže vydelával hrozne málo na tú moju dobrú bejsku. Takže jakoby ja si vydelám pár prachov a potom ho úplne na maximku vylepším. A reálne, že akú moc môžem z desiny, z 10 za sekundu, ho vydelať, že prečo bude vydelávať veľa. Vlastne ono to upgradeovanie je mega dobré, pretože vlastne ti to vydeláva vyššie prachov. Potom, takže je to tak. Musíme dať aspoň, dajme, že 80. Dajme 80, neviem, koľko tu mám. North Sard Kit. A kamo, to potrebujem mať, to som nikdy nemala. Oh, no way. A ne, to na. Ono to vyzerá vlastne mega dobré. Lenže, no, okej, tak asi to nedám. Vidíte? A vy ich potom musíte doslova takto odlákať, aby neboli v tej vzácnej kytinke, aby ste ju mohli ukradnúť reálne. Ale ja som tu na... Vidíte? A keď ju takto odlákate, tak ľahko tu na secretku ukradnete. Než to je pekná. Lenže ja už tam nemám čo predať, aby som ju tam placela. Tak to je pekne na prd. Reálne, ktorá secretka mi vydeláva najmenej? Zatiaľ 180. A táto mi vydeláva 6-7. Dobre, prestanem za 6-7. Kamo, ktorá je hnusnejšia? Táto alebo táto? Kamo, táto sa mi fakt, že nepáči. OK, tak tu selneme. A tuto placeneme, hej. Ja musím mať všetky minimálne na levelu 2, lebo ja to potom nedám. Ináč, to na čo som vylepšovala, on má level 19, musíme dať aspoň level 30 na toho
prostě pomporinka. Já milujem pomporinka, reálně. Kamoška mi robila také no nie že s korálkou, ale prostě já nevím, jak se to volá. Prostě mi robila něco s pomporinkom. OK, takže nie, ja tam dám, že 100, lebo už mám akože dosť na blízku. Joj, tak to bude ľahké. Super. Takže teraz to všetko minieme. Tu mám. No way. To som nespravila. On je na levelu 30 presne. No way, to bude zatiaľ môj asi najobľúbenejší. Takže s vami bola Alicka a pri ďalšom videu zase ahoj!